Wtedy mam gamsą skryła Oskarka, ażkę mi powiedzi tu za to. Ja ci dam dwa gumene cukryki. Celibabik. Dobre. Ja ci pożyczam kniu pana prstenią. Okej, ale asi ma to nebude bavit. Ja nemám nič. Požičiaš mi tvoje prstové ponožky. Tieto? Šibeti, viem, že máš ešte jedny čisté. Tak fajn. Schovala som ho sem. To je trapná skriša. A kde je? Na tie ponožky môžeš zabudnúť. Kam si mi dala Oskara? Stratila si vlastného brata. Z toho bude poriadny prúser. To máš za to, že si machrovala. Mami! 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 Lili, čo sa stalo? Schovala som ho do toho kufra, on tam zrazu nebol. Ale... Počkaj, kľud, do akého kufra? No do toho veľkého. Ale a kde akože je, kam teraz ako odišiel? No ďaleko nie, že kľud niekde tu bude loziť. A že niekde ho tu nájdeme, žiadna panika. Ty sa zbláznila sa panika. Úplne? No, tak lebo to nie je tvoje dieťa, že? Osky! Nie. Oskar! Oskarko! Kde si? Oskarko! Čo? Láska! No, kde ste ho videli naposledy, čo? V tom kufri asi, nie? Počúvaj ma, ak sa mu niečo stalo, tak ja sa normálne zabijem a zabijem aj teba. Ale prosím ťa. Osky! Hele, koho sme našli venku, ho? Ježiši Kriste, je celý? No je, ale je strašne promočený. Žvek blázen. Vidíš, ako sa stará do svojho brata, Lili? No? Čo ste ho tam nechali ako návnadu pre medvede? Počuješ, mohli ho zožrať medvede. No. Medvede byli nožravé, učili ste sa to v škole. Nesprávne, mladá slečna, medved je všežravec. Hlavne klid, Oskarko, už suché, už je tady, už se našel, že chvíľa. Počkejte, vy dve, co vy ste tady dělali? Nic, trošku sme oddychovali, ne? Keď detičky sa hrali, vieš? Oddychovali. No. A popri tom ste si nezabudli trošku rechnúť, tak? No. Ale ja, Maričku. No, to je výborný. Na Maruš. A bez nás. No.